Vítajte v premiérovom dieli nového podcastu Dvaja z kraja, kde teda budeme v tomto formáte s Karolom Čepcom zo Žiliny a Mišom Uherčíkom z Martina rozprávať o samosprávnych politikách, alebo teda samosprávnych riešeniach, samosprávnych problémoch. Vždycky si vyberieme nejakú jednu konkrétnu tému, pretože vnímame obaja s Karolom, že teda na Slovensku tá odborná debata o veľkej politike nebudem hovoriť, ale teda v rámci tých samospráv je veľmi chabá. Nikto sa tomu de facto nevenuje v nejakej väčšej miere a je veľmi dobré aj pre jednotlivé mestá, samosprávy, poslancov, verejnosť, občanov, pre všetkých, aby sme tie jednotlivé politiky rozoberali, aby sme vedeli, že čo to znamená, pretože sú to aj príjemné veci, sú to aj nepríjemné veci, ale nikde tá odborná diskusia na tieto konkrétne veci v samosprávach nepredbieha. My s Karolom sa poznáme vlastne 3 roky, to nazvem. Áno. A ja som teda poslancom v Martine, som poslancom aj v Žilinskej župe za región Turiec a teda ty si poslancom v Žiline, asi krajským poslancom za región, za okres Žilina. Takže, Karol, skús aj ty nejaký úvod k tomuto dať, že prečo sme sa rozhodli takúto vec robiť, že aký to bol nápad, taký že kde skrsol a že prečo sme sa dostali až sem, kým sa dostaneme vlastne k nejakej prvej téme. Takže srdečne aj ja pozdravujem. Máme, myslím, znašame rovnaké rany osudu, kde sme na rovnakých pozíciách, či už z pohľadu mestského zastupiteľstva alebo župného zastupiteľstva. A tá myšlienka si vznikla z takého spoločného nazerania na správu vecí verejných, kde máme pocit, že príliš málo sa diskutuje o komunálnych témach a možno je to aj tým, že tieto témy verejnosť nezaujímajú nie preto, že by ju nezaujímali, ale preto, že niekedy sú tie situácie také komplikované a má to toľko veľa súvislostí, že v tom momente, ako sa v tom človek začne strácať alebo niečomu nerozumie, tak mu potom uteká úplne celý celok. A tým pádom, ako keby sú tie témy bokom a tak skúsime v tomto našom snažení nejakým spôsobom nielen vysvetľovať si také rozdielnosti krajského mesta a okresného mesta, ale aj tak skúsime nejakým ľudským jazykom verejnosť vzťahovať do úplne jednoduchých tém a hlavne ich vťahovať z pohľadu legislatívneho, kde sú nejaké nastavené rámce, ale aj z pohľadu toho, akým spôsobom spravidla zastupiteľstvo rozhoduje a na základe čoho. Čiže aj také ako keby motívy poslancov, prečo vyzerá niečo tak, ako vyzerá. Okrem toho, že je to ovplyvnené aj legislatívou, tak je to ovplyvnené aj nejakým nazeraním na riešenie problému a myslím, že parkovacia politika na úvod bude naozaj takou témou, kde je na jednej strane kombinácia legislatívy a na druhej strane je to nepopulárne, ale potrebné opatrenie a myslím, že aj toto je práve jedna z tém, kde verejnosti málo hovoríme, prečo konáme tak, ako konáme. Áno, čiže prvou témou teda bude parkovacia politika a toto bolo veľmi dobre povedané aj v tom zmysle, že ja vnímam trošku inakšie, že tá verejnosť ako keby len pláva po tých nadpisoch, hej. Všetko prekričí veľká politika a to, čo sa nás bytostne týka, vlastne v mieste, kde žijeme, hej, to znamená, keď idem z roboty, chcem zaparkovať niekde, alebo chcem si sadnúť na lavičku, keď mám 70 rokov, idem do jednoty niečo kupovať, chcem si sadnúť na lavičku, prečo tam tá lavička nie je, prečo je listie odhrabané, prečo nie je odhrabané a tak ďalej. To sú tie témy, ktoré žijeme dennodenne. A tieto témy, že nikde vo verejnosti nie sú nejakým spôsobom diskutované, ako rozoberieme to, že muž, žena, úplne že do detailov, lebo teda to je ústavná zmena, je to v každej diskusnej relácii a proste to, čo sa nás bytostne týka, tak veľké médiá nezoberú, alebo teda nediskutujú. A druhá vec je, že vlastne tie lokálne médiá buď sú nejaké jednostranné, a čo sa týka poslancov samotných, alebo teda vedení miest samotných, že veľmi ťažko sa to komunikuje, lebo vlastne ten veľký kanál neexistuje, že prídeš z roboty domov, sadneš si a pozrieš si nejakú diskusnú reláciu, nie namiesto DPH k parkovacej politike.
napríklad v tomto prípade. Čiže budeme rozoberať práve takéto témy, parkovacia politika, školstvo, verejná doprava, verejný priestor, cyklotrasy, cesty. Je toho, že milión, čo vieme robiť. Hospodárstvo. Odpady, rozpočet, áno, presne. No a dnešnou témou teda, Karol, bude parkovacia politika. Čo nás teda vo veľkej miere spája, lebo teda aj Žilina zavádza parkovaciu politiku v nejakej miere, aj mesto Martin v nejakej miere zavádza parkovaciu politiku a množstvo samospráv na Slovensku už tým procesom prešlo. Skúsme si dať taký že itinerár, ako pôjdeme. Dajme si teda taký ping-pong, že teda skús povedať za Žilinu, že ako to bolo, akým spôsobom ste, potom sa dostaneme k tomu, že akým spôsobom ste vlastne sa k tomu postavili, kde ste dnes, aké sú výsledky a potom skúsme dať vlastne to nejaké, nie že ideálne riešenie, ale proste ten postup tých krokov, ktorý som mal realizovať v rámci tých miest a prečo vlastne sa tam dejú tie jednotlivé veci. A ja poviem vlastne ten istý príbeh za Martin. Poď ty prvý, hej, že teda ako to bolo v Žiline s tou parkovacou politikou a kde ste sa dneska dostali? V Žiline máme reguláciu parkovania v centre mesta a v jeho širšom susedstve zavedenú od roku 2023, 2003, nie 2023, čiže 22 rokov. Zmena nastala v roku 2023, keď skončila 20-ročná zmluva, keď parkovaciu politiku v meste vykonávala súkromná spoločnosť s podielom mesta, kde mesto síce malo väčšinový majetkový podiel, ale malo menšinový rozhodovací podiel, nemalo manažerskú kontrolu nad touto spoločnosťou. A keď táto zmluva vypršala po 20 rokoch, tak mesto prevzalo reguláciu parkovania vyslovene pod svoju 100% správu. Nedelegovalo to na žiadnu svoju spoločnosť, ale realizuje normálne výkon parkovacej politiky Mestský úrad, priamo Mestský úrad, ten je aj príjemcom financií z výberu parkovného. A popri zónach, ktoré sme mali už v centre mesta, čiže to bolo, dneska je to pásmo A, pásmo B, tak 1.1. tohto roka pribudlo najmenšie sídlisko na Hajík, to je, môžem povedať, 7500 obyvateľov, aby sme mali nejaký aj prehľad v číslach. Kdežto dovtedy pásmo A, pásmo B, čo bolo teda centrum mesta, širšie centrum, tak je zhruba 14 000 obyvateľov. Čiže 14 000 obyvateľom je dneska 7 500 obyvateľom a od 1. novembra k tomu pribudlo ďalšie sídlisko Solinky, 12 000 obyvateľov. A tendencia je postupne zapájať všetky mestské časti. V budúcom roku by mal pribudnúť Bôrik a zvyšok sídliska Hliny. To sú Hliny 5, 6, 7 a tým pádom vlastne centrum a všetky susediace časti už budú so zavedenou reguláciou a čakať nás bude najväčšie sídlisko Vlčince, to je 19 000 obyvateľov, ale to je to sa bavíme na časovej osi o roku 2027 v ideálnom prípade. A potom okrajové mestské časti, ale tie naozaj ako dneska nie sú ani na programe dňa. Jasné, ako Byčica a podobne. Jasné. Hej. Tak. No, celkom mne tam napadlo, že asi 10 otázok hneď medzi tým, hej, že proste, keď to porovnám s Martinom, hej, že ty povieš úplne z fleku a pokračujeme ďalej 1. novembra, ďalší rok a tak ďalej. No tu všetci poslanci sú nastavení na to, že je volebný rok, tu nemôžeme zavádzať nič, čo sa bude dotýkať ľudí nejakým spôsobom, že by z toho mohol vzniknúť nejaký problém. Toto, že závidím, kvitujem, že viete sa na tomto dohodnúť. Ja to skúsim teda za Martin, hej, lebo tam je že strašne veľa podobností v tom, čo si povedal. My sme mali tiež vlastne v Martine akože tú parkovaciu politiku vyčlenenú mimo mesto. Teraz nie som si úplne istý, že kedy vznikla tzv. Turiec AS, spoločnosť, ktorú vlastní mesto. A vlastne tá regulácia parkovania v nejakých tých plienkach bola v centre mesta cez nejaké tie automaty, ale akože nejak moc to nefungovalo. Vlastne celé to bolo postavené na vyhradených parkovacích miestach na sídliskách. Hej, to znamená, tam sa primali peniaze a za to sa akože niečo realizovalo. My sme mali ešte takú deformitu, že
Vlastne tá spoločnosť mala aj nejaké pozemky ešte v správe, majú aj vecka v správe, majú aj nejaké 2 námestia v správe, že úplne taký mačkopes sme vytvorili. Kombinácia činnosti. Áno. No a vlastne bol tam dlhé roky rovnaký riaditeľ, teraz sa vymenil síce pred pár rokmi, ale spoločnosť sa premenovala, lebo tam už boli také nánosy kadejakých ako... Nechcenej minulosti, hej, však my sme mali taký small talk predtým, sme sa o tom bavili, hej, že vyberanie mincí z automatov v Žiline, v Martine a tak ďalej, že všade to bol problém. A že tam nie je tá kontrola. Tým, že to je mimo mestského rozpočtu. Takže toto kvitujem, že vy v Žiline máte už pod mestom. Ja teda... A ináč, keď zoberieme aj Košice napríklad, ja si pamätám v minulosti niekedy, že tiež to mali mimo mesto. Teraz neviem, že či to majú pod mestom alebo nie, to som si není úplne istý. Ale možno aj toto je dobrá téma rozobrať do detailov, že teda či to nechať v nejakej súkromnej spoločnosti, či už takej alebo onakej, mestskej, nemestskej a tak ďalej, alebo pod mestom to mať priamo, že kde sú tie benefity a nevýhody. Čiže my sme to mali takto nejakým spôsobom. No a teraz, keď prišla tá zmena, tak vlastne začali sme reguláciou centra mesta, veľmi podobne ako vy to máte v Žiline, aj keď teda zase asi sa dostaneme aj k tým detailom trošku v rámci diskusie. No a tam to zastalo. U nás to zastalo práve z toho dôvodu, čo som hovoril, hej, že dokonca vlastne u nás šéf dopravnej komisie povedal, no v mojej mestskej časti v živote, kým tu budem ja, nezavedieme parkovaciu politiku. Len cez moju mŕtvolu. Áno. Takže to je také, že úsmevné, hej, že to je možno aj o tých motiváciách v tých jednotlivých samosprávach, že 2900 tých samospráv na Slovensku, aj to budeme mať možno nejakú jednu diskusiu k tomuto. No ale teda parkovacia politika vlastne, tie príbehy sú veľmi podobné, fakt sa mi to podobá s tou Žilinou. No a dobre, no vy ste sa teda rozhodli, že teda dali ste si to pod mesto a teda zaviedli ste v centre mesta vlastne ako v prvom, tú, nazvem to regulovanú politiku, ale už teda priamo pod gestiou mesta. Áno. Skús byť trošku detailnejší v tom, že čo to znamenalo, hej? Že tá parkovacia politika v centre mesta. Poďme kľudne do detailov, až takým veciam, hej, že či ste mali nejaké aplikácie, čo ste použili, akým spôsobom, že kľudne tak akože buďme konkrétnejší v tom, že ako ste to vyrobili, lebo určite aj ty a ja, aj prečo ste to robili, s kým ste robili, kto vám v tom pomáhal, kým ste sa inšpirovali, že skús to rozviesť tak akože do pár viet. Čiže po tých 2 dekádach, keď realizovala výkon parkovacej politiky v meste súkromná spoločnosť s majetkovou účasťou mesta, tak bol taký aj všeobecná nálada, aj úzus v meste, že nedávajme to teraz nikomu mimo nejakej tretej spoločnosti, bez ohľadu na to, že či by to bola samostatná mestská, ale realizujme to vyslovene vo vlastnej réžii s tým, že keďže sa s tým popasovali iné samosprávy, kde, ja neviem, Trnava, myslím, že má zavedenú reguláciu v celom meste, myslím, v roku 2024. Trenčín má, myslím, už 3 roky v celom meste zavedenú reguláciu. Čiže sú to príklady pozitívnej praxe, kde si to mesta realizujú samé a funguje to a majú nad tým plnú kontrolu a plnú právomoc. Takže išli sme aj my touto cestou. To, čo ty hovoríš, že máte problém v zastupiteľstve, sem tam ich pozerám a viem, že ste tam názorovo veľmi fragmentovaní, tak paradoxne, keď sme preberali parkovaciu politiku, tak myslím, že až na jedného poslanca v roku 2023, ako boli všetci za, ani sa o tom nejak nediskutovalo. Bolo to spôsobené aj tým, že to centrum a to širšie centrum mali 2 dekády parkovaciu politiku už zavedenú predtým, čiže sme to viac menej iba aktualizovali, respektíve urobili nové VZN. A jediná taká zásadná zmena pre občanov bolo, že po 20 rokoch prišla plná digitalizácia, čiže vedeli si parkovaciu kartu vybaviť online. Z papierovej parkovacej karty po 20 rokoch je už dneska iba digitálna parkovacia karta. Pribudli aplikácie, čo dovtedy nebolo. Pribudla možnosť platenia SMS-kou, pribudla možnosť platenia platobnou kartou, ale odbudla možnosť platiť v hotovosti. Vy nemáte hotovosť? Nemáme hotovosť. Máme automaty na bezhotovostnú platbu. Áno, bolo prechodné obdobie, keď na to bolo veľa sťažností. Mesto si dalo urobiť niekoľko právnych analýz, lebo
boli aj naozaj sťažovatelia z verejnosti, ktorí písali nielen po sociálnych sieťach, ale aj napísali reálne podnety na konkrétne inštitúcie. A v podstate ústava dovoluje mať výnimky a toto je jeden ten prípad, keď my naozaj nemáme hotovostné automaty. A možno sme aj trošku zanedbali vysvetľovanie verejnosti, prečo to tak je, ako je to naozaj z čisto praktických dôvodov, lebo na konci dňa výber z toho automatu, ak je tam aj hotovostná možnosť, tak po odpočítaní všetkých prevádzkových nákladov, ktoré s tým súvisia, tak sa dostávame prakticky na nulu. Lebo ten automat je asi o 1/5 drahší v obstarávacej cene. Je tam ďalšia teda mechanika navyše, ktorá je kazivá. Vie byť cieľom rôznych vandalov. A dennodenne museli byť v podstate dve skupiny pracovníkov, ktorí obiehajú. Dneska máme, myslím, do 50 parkomatov v meste, ktorí by v podstate dennodenne musia obiehať parkomaty, vyberať hotovosť, doplňať nejaké mince, potom nakladanie s tou hotovosťou, zložitejšie servisy, finančne náročnejšie servisy, náhradné diely. Na konci dňa ako platenie hotovosťou znamená, že čo sa vyberie, tak to sa spotrebuje. Funguje to aj bez hotovosti dneska? Funguje to aj bez hotovosti a paradoxne, čo je pre mňa prekvapením, ten koláč tých príjmov je napríklad zo 7% v aplikáciách, čo je teda pre mňa prekvapenie, ale myslím, že 20, 22 alebo 23% je cez SMS. Áno. Platenie cez SMS, takže to je také. A tie parkomaty sú 24% a 26% sú z príjmu sú parkovacie karty. Čiže dneska je SMS-ka a koľko je parkomat? Asi 24% je parkomat. To rozprávam sa o roku 24. No lebo my sme mali, Martine, takú diskusiu, alebo teda my sme tlačili, aj s ostatnými mojimi kolegami v rámci nášho klubu sme tlačili to, že vlastne tie parkomaty sú podľa mňa že zbytočnosť úplná v dnešnej dobe, keď ti stačí vlastne QR kód na lampe, ktorý si načítaš, lebo SMS-ka znamená, že máš mobil. Áno. Aplikácia znamená, že máš mobil. Digitálna karta znamená, že máš mobil. Preto sa pýtam na využívanie vlastne toho parkomatu. Tam je vlastne tá platobná karta asi. To je ten zásadný problém pri parkomate. Že vlastne kvôli tomu sa to ešte musí držať. Mobil človek. Ale zase má mobil. Zase má mobil, ale dá sa aj fyzickou kartou? Vo forme peňaženky. Ale dá sa aj fyzickou kartou? Áno, aj fyzickou kartou. Áno. Ešte toto by bolo zaujímavé, že koľko je ale to asi neviete vy dostať dáta. Nie, to nebudeš vedieť rozlišiť. Škoda. To by bolo skvelé vedieť, hej, že možno by sme prišli k tomu, že sme v dobe, že a teraz ako fakt, že z brucha si myslím, že 5% je fyzickou kartou. A nie, lebo v tom prípade vlastne vždy máš so sebou telefón. Áno. A pre mňa, neviem, sedliacky rozum, že už ten parkomat stratil zmysel. Hej, že možno typ, ale to je presne tá vec, že 25 kilometrov nás delí, plus minus v rovnakom čase sme to zavádzali a my sme vôbec mali problém zaviesť napríklad aplikácie. My sme mali jedinú aplikáciu, ktorá je mestská, respektíve pod tou spoločnosťou. Úplne nezmysel, že vlastne sme si vymysleli nejakú svoju aplikáciu, aj na tú registráciu, na všetko, proste niekde vnútri niečo, to znamená, že tam vlastne zvýšené náklady na to sú. Takže vôbec dostať tam tie aplikácie pre nás bolo akože celkom veľký tlak sme na to museli vyvinúť, aby teda vôbec niektoré aplikácie tam boli. Čiže toto bolo centrum mesta, no my sme v Martine to mali tak, že tu sa vymenili všetky parkomaty, hej, keďže nejak to fungovalo predtým. No len u nás vlastne u vás to bolo také plynulé to zavedenie? Vy ste hneď v tom čase ako menili, že hneď aj ten, povedzme, cenníky, časy a tak ďalej, že hneď po mesiaci dvoch ste niečo museli sanovať, alebo to až tak po roku? Alebo ako? V podstate, ako sme to 7.6.2023 prevzali, tak zmenili sa pásma. Z pôvodných ABC sa Bčko zlúčilo s Cčkom, čiže ostalo Ačko a Bčko. A
Parkomaty, viem, že tam bolo prechodné obdobie, kým sa staré, ktoré sme prevzali ešte zo Žilinskej parkovacej spoločnosti, bolo jednu dobu tak, že boli namontované už aj tie nové, tie ešte ale neboli funkčné. Bolo tam prechodné obdobie niekoľkých týždňov, keď ľudia ešte platili síce už mestu, ale ešte do starých mincových parkomatov. A potom sa tie odstránili. Ale teda tie hodiny a ceny lístkov, menili ste to hneď, že po mesiaci, po dvoch? Ceny lístkov ostali rovnaké. Niektoré ceny tým, že sa zlúčili pásma, tak pri parkovacích kartách, tak prirodzene to C-čko narastlo na cenu B-čka, ale B-čko ostalo v pôvodnej výške. Ale zmenila sa napríklad taká vec, že mali sme historicky parkovaciu kartu na konkrétnu ulicu za 4 eurá na rok. Čiže keď si chcel na 2 ulice, tak 8? Nie. Dalo sa iba na konkrétnu ulicu, ale tým, že už výkon kontroly nebol taký intenzívny, tak už sa moc neriešilo, že či naozaj ten človek aj reálne parkuje iba na tej ulici, alebo parkuje kdesi. Takže ceny sme plus minus nemenili, ani ceny parkovacích lístkov, ale zmenila sa v zóne A aj v zóne B dĺžka regulácie, kde v pracovných dňoch nie sme do 6, ako bývalo zvykom, ale do 8. Okrem piatku tam je do 22. hodiny, ak si dobre pamätám, a to isté platí aj sobota, bývala do 12. hodiny, ale je do 22. A nedela a sviatky sú... No to je trošku rozdiel, no predsa len akože už voči Martinu ste ako trošku väčší, hej, trošku viac než väčší, predsa len väčšie mesto a asi tie pravidlá sú iné. Ja som naražal na to, že vlastne tu sa zaviedla parkovacia politika, kde my sme regulovali niekde non-stop, hej. V centre mesta, hej, že my sme mali 24 hodín ešte aj cez nedele, aj cez sviatky, čo bolo, že úplný úlet, hej, a ja si pamätám, ja som jeden deň, keď to už bolo zavedené, som prechádzal mestom, v celom meste na všetkých regulovaných parkovacích miestach a teraz neviem presne, že aký to bol čas, ale myslím si, že to bolo niekde medzi 10 a 1 ráno, niekde v tom čase. Som si prešiel mesto, ja som napočítal 11 aut. V celom meste, na tých a to sú že stovky a stovky parkovacích miest. 11 aut som tam napočítal. Normálne, že my sme vyhnali ľudí z mesta, doslova, čo teda by asi cieľom parkovacej politiky nemal byť vyhnať ľudí. Lebo aj vy asi v Žiline chcete, aby to mesto žilo. Jasné, ako určite cieľom nie je vyhnať ľudí. Cieľom regulácie je, hlavne čo sa týka centra, ľudí prichádzajúcich do centra nejakým spôsobom donútiť rozmýšľať, že či naozaj, ja neviem, z tých sídlisk alebo z mestských častí je potrebné ísť autom. Čiže ako nejak posunúť ho v takom zamyslení, či nevyužiť mestskú hromadnú dopravu, alebo či sa neprejsť, či je nutné ísť vyslovene do centra autom. A aj keď sme predĺžili časy v rámci dňa, kedy je zavedená regulácia, tak sa to, aspoň napríklad môžem to podľa bulváru porovnávať, tak sa to zásadným spôsobom nezmenilo na počte aut. A ten bulvár, keďže dneska Žilinčania vedia silnou gastrozónou, tak ako tie auta tam proste stoja. A to máme v centre mesta 2 nákupné centrá, ktoré majú vlastné parkoviská, s tým, že cez víkendy majú 4, respektíve 6 hodín bezplatných. Takže ako... Nie, ako super, ja práve akože pre mňa, akože to, čo mi tu rozprávaš, lebo ja to nemám ako nejak do detailov naštudované, je normálne, že celkom pekne pripravené, že proste vyzerá to také že to prebiehalo relatívne smooth. My sme tu bojovali za to 4 mesiace, aby zmenili ceny, hej, lebo toto súviselo nielen s tým, že to bolo že non-stop, hej, 24/7 sa platilo, ale ešte to bolo aj s tým, že to bolo že strašne drahé, brutálne drahé. Ako strašidelne zle to bolo zavedené, takže my sme to museli hneď po pár mesiacoch meniť. A veľký tlak sa musel vytvoriť v rámci teda tej komunikácie, hej, že aby sme to nejak upratali. Dneska to už funguje akože principiálne fajn, hej, zase sa to vrátilo do tých kolejí, hej, že do 18. nedele tam není platba a tak ďalej, akože tých zmien bolo veľa, akože úplne ísť do tých konkrétností nedáva zmysel. To je ináč dobré porovnanie.
No, dobre. Prepáč, ale vy ste, myslím, v tom prvom kole mali také veľmi drahé hodinové parkovanie, neviem, či nie 2,50 alebo koľko. Vieš čo, ja už si to ani ja som to radšej vymazal, mne to aj od vás poslanci niektorí hovorí, že išli do divadla a zaplatili viac za parkovanie ako za lístok do divadla. Ako za lístok, lebo už keď som spomínal ten bulvár, to je naozaj akože ako veľmi blízke historickému centru, k historickému jadru a tam je hodinová platba, myslím, 80 centov. Áno. Čiže to, ako, ja som tiež zachytil tie diskusie o tom, že tá cena je vysoká a naozaj to ste mali... To bol strašidelný úlet. To mi naozaj akože v pásme, čo je úplne centrum mesta, nemáme takú sadzbu. Ale to bolo normálne, že my sme vytvorili mesto duchov. To si nevieš predstaviť. Akože ja fakt, že som to prechádzal, to ešte s jedným známym som išiel a že poďme si to pozrieť. A to bolo normálne, že mesto duchov. Tam už chýbali len jak v tých mexických filmoch tie kotulajúce sa trsy, trávy. Áno, toto tam chýbalo. A vlastne my sme akože ničili, normálne, že podnikateľ sme ničili, dokonca niektorí aj pozatvárali prevádzky v tom čase, lebo to bolo relatívne dosť mesiacov, to je teraz nehovorím, že sme to za 2 týždne opravili a fakt, že ten tlak musel byť strašne veľký na to, aby sa to nejakým spôsobom upratalo. No už dneska našťastie to funguje akože a tie benefity sú z toho výborné. Čiže keď sme pri tej centrálnej zóne, že dobre teda parkovanie v centre, hej, bavíme sa o tom, že ste to nejak upratali, my sme to nejak upratali, vytvorili sa nejaké zóny, no my tých zón máme požehnanie, hej, akože vy veľká Žilina máte 2 zóny A, B, my ich tu máme v centre mesta asi, ja neviem koľko ich teraz je, 7, 9, neviem, proste strašiť, akože je to úplne prehľadné celé. Ako ľudia si zvyknú. Však aj keď by tam bolo 50 zón, tak si nejak zvyknú v konečnom dôsledku. Ale má to aj svoje dôvody, ale nemyslím si, že tie dôvody sa líšia od toho, že v čom je iná Žilina. Takže ako, ak vy to viete mať na 2 zónach, neviem, ako to majú v Trenčine a v Trnave, ale proste to, viem, že Trenčín, akože v rámci celého Trenčína, že tam je viacero zón, ale že priamo v tej centrálnej parkovacej zóne, že koľko toho je, to netuším, že koľko je. No dobre, a teda pozavádzali sme to, evidentne my sa ešte máme čím teda inšpirovať aj u vás, že ako to zlepšiť, ale teraz, že aké boli tie... Sice vy ste to mali zavedené, ale že teda vy ste nejak aj vyhodnocovali benefity tej zmeny? V centre, Lebo ten proces tak vyzerá tak idealizovane, že v meste sme jasné. to mali také ako u nás akože tak fajn, ale naozaj ako vychádzalo to skôr z toho, že 2 dekády predtým už ľudia tam boli na reguláciu zvyknutí a toto bolo len s tým, že doplnila sa nejaká naozaj digitálna podoba všetkých tých možností, aj platenia, aj výberu, aj parkovacie karty, ale preto sme aj to pásmo B spojili s C-čkom, aby sa ten systém čo najviac zjednodušil, lebo veľa pásiem je komplikované VZN-ko, všeobecne záväzné nariadenie, komplikovaný systém, komplikovaná evidencia a hlavne je to veľmi málo... Komplikovaná kontrola a potom je to aj veľmi málo zrozumiteľné ľuďom. Čiže dneska máme naozaj centrum mesta Ačko, Bčko a sídliska sú C1, C2, jasné, takto rozdelené. Ale že naozaj ako cieľ bol čo najmenej pasiem, aby to bolo naozaj čo najviac rozumiteľné. No lebo my ešte, ako v rámci tej regulácie, akože jedna vec je teda zregulovanie toho parkovania vlastne príchodzích do mesta, ale potom teda sú tam rezidenti ako takí. A tých ste mali asi tiež nejak zregulovaných aj predtým, neviem, že či to rezidentstvo ste nejak riešili pri tej zmene. A toto je napríklad jedna z vecí, čo treba podľa mňa vysvetliť. Že ja to zažívam pri verejnej doprave, zažívam to pri parkovaní, pri kadečom, že vlastne ľudia nerozumejú, že prečo ja, keď bývam na dedine, ktorá je de facto satelit mesta, tak prečo musím platiť viac ako... Keď tiež platím dane. Áno, platím dane, lenže ty platíš dane práve v tom satelite. Tam, kde nebývaš. No. Áno. No a to rezidentstvo, alebo ten trvalý pobyt, to je kľúč, preto to všetky samosprávy začali zavádzať. Ja som, ešte keď som vlastne 4 roky dozadu možno akože si obiehal, a fakt som to hapsoval dosť, tak napríklad som bol v Bratislave, v Petržalke, za chalaniskom, ktorý vlastne tam bol tvorcom tej parkovacej politiky, ktorý to zavádzal, oni tam zaviedli za 9 mesiacov celú Petržalku, parkovaciu politiku. To on mi rozprával také storky, že 130 000 obyvateľov. Fakt, že to bolo super. Nebolo to akože vo finále, že za tých 9 mesiacov bola zavedená, ešte sa akože dobiehalo, ale za 9 mesiacov bola že plne funkčná. A tam bolo tých príhod takých, tam bol chlapík, čo mal 13 aut.
Hej, že našli chlapa, ktorý mal že 13 aut na sídlisku. Ale Petržalka po zavedení parkovacej politiky vlastne ona plynule strácala obyvateľov v čase. Hej, z pohľadu teda trvalého pobytu. Už si tie čísla moc nepamätám, povedzme 500 obyvateľov ročne. Zaviedli parkovaciu politiku, boom, 2,5 tisíca do plusu. Čo to vyskočilo. No a toto vlastne v každej jednej samospráve, typujem, že aj u vás, vlastne zavádzate parkovaciu politiku aj z tohto dôvodu, lebo ten rezident, alebo ten človek, ktorý má trvalý pobyt, je ten, ktorý podľa dnešného zákona o financovaní samospráv platí dane mestu Martin, v tomto prípade u nás, mestu Žilina u vás. Čiže ak som človek, ktorý tu má trvalý pobyt v meste Martin, stiahnem to na Martin, tak jednoducho ja si platím tie cesty, ja si platím tie chodníky, ja si platím ten plot na škole, ale no, to nie je úplne dobrý príklad. Ja si platím kosenie, zametanie a tak ďalej, odpady. Mestskú hromadnú dopravu. MHDčku. A keď bývam na tej nejakej dedine, teraz si vymyslím, hej, Horný Kalník, proste trvalý pobyt mám v Hornom Kalníku, tak tie moje dane idú do Horného Kalníka na tie cesty, chodníky a tak ďalej. To, že tam teda ako toho kosenia, zametania a tak ďalej veľa nie je, to je proste titul toho, že to je obec. Ale keď on tu má celý deň tu trávi, lebo tu pracuje a tak ďalej, no bohužiaľ tie dane ale teda končia v tej dedine. A áno, ten človek, ktorý tu má trvalý pobyt, tak by mal mať tú výhodu, lebo vlastne je to jeho životný priestor. Takto je zákon postavený, to nie je povedané, že to takto... Náš vymysel, ale jednoducho tak sa chovajú samosprávy. Preto to spravila Petržalka, Bratislava, celá Trenčín a tak ďalej, lebo bojujeme aj s tým úpadkom obyvateľov. A ja konkrétne poznám životnej situácie, mám dobrú kamarátku, ona sa sem prisťahovala pred x rokmi, ale jej manžel tu nemá stále trvalý pobyt. Ale on tu má to auto, s ktorým parkuje. On tu vlastne... Užíva služby v meste. Áno, on tu aj podniká všetko, ale trvalý pobyt má stále niekde inde. A takýchto prípadov je že milión. A vtedy sa vlastne aj... Keď som to hovoril vlastne 4 roky dozadu, že toto je riešenie problému, ako jediné riešenie, také, že rýchle a efektívne na riešenie počtu obyvateľov mesta Martin, lebo to vie, že máme problém teda s počtom obyvateľov, už sme pod 50 000, tak vtedy vlastne nikto na to nereflektoval. A teraz zrazu, keď sa zaviedlo len to centrum, tak zrazu my sme mali 2 alebo 3 mesiace, kedy nám rástol počet obyvateľov. Ale takže sa bavíme, že stovky, že plus 100 sme zrazu mali. Takže ako, čo je významný prírastok? Je to obrovské, hej, a pri tom boji o tých 50 000 to zohrávalo svoju rolu. Keby sme zaviedli to parkovanie v celom meste, tak ešte stále sme 50 000 mesto, za to dám ruku do ohňa. Bohužiaľ dneska už akože asi tam ten vlak ušiel. A keby sme to aj spravili, tak nie som si úplne istý, že či by sme to dokázali ako keby zvrátiť nejak dlhodobejšie ako na 1-2 roky. Vtedy sme ešte mali čas. No čiže toto som chcel len dovysvetliť, že to rezidentstvo je že kľúčové pri tých službách a preto rezident by mal mať ako keby nejaké tie benefity. A my sme v rámci zavedenia aj v tej centrálnej zóne vyriešili strašne veľa aj tých rezidentských zón. Vlastne tí rezidenti v tom centre mesta, Martin, sú dneska že strašne spokojní, že im tam zmizlo strašne veľa aut. A ja neviem, že či ste mali zregulované takto rezidentstvo aj vy v Žiline? Pribudli niektoré ulice, ktoré boli vtedy povedzme zmiešané, že mohol tam parkovať aj návštevník, mohol tam parkovať občan s parkovacou kartou a urobili sme z nich iba rezidenčné ulice, čiže iba naozaj rezident s parkovacou kartou rezidenta. Nikto iný, aj keď mal zaplatené cez parkovací listok parkovanie, tak tam parkovať nemohol. Ale čo považujem za kľúčové v parkovacej politike je výkon kontroly. Ako ju robíte? Robíme ju... Počas víkendov to má ešte na starosti mestská polícia, tak ako mala počas tých 2 dekád, kde chodil s nejakým pracovníkom Žilinskej parkovacej spoločnosti ešte mestský policajt, chodili v takomto tandeme, ale dneska máme v centre mesta v tých pásmach A a B 3 skupiny po 2, čiže 6 parkovacích kontrolórov, ktorí v pracovných dňoch od rána do večera vykonávajú... Policajti, alebo sú to... Nie. Zamestnanci mestského úradu. Ad 1 je to flexibilnejšie v čase a ad 2 je to aj úplne iná ekonomika, lebo príslušník mestskej polície je platený inak ako zamestnanec úradu.
A plus máme už niekoľko mesiacov v prevádzke aj vozidlo so skenovacím zariadením, ktoré chodí ulicami a vykonáva kontrolu. V tom centre mesta je to komplikované, lebo je tam veľa vnútroblokov, musí veľa cúvať a tam to nie je úplne ideál, ale bude predovšetkým určené, respektíve väčšina jeho práce by mala byť na sídliskách, kde reálna skúsenosť, Hájik, 7500 obyvateľov, zhruba 2100 parkujúcich vozidiel v noci, tak to skenovacie vozidlo prejde sídlisko za 1,5 hodiny a vyhodnotí veci. Paráda, akože... Je to... Tá cost-benefit analýza je tu, že skvelá. Veľká efektivita aj reálne na počet skontrolovaných aut, akože relatívne naozaj veľmi lacná prevádzka. Ale tiež si to auto, keď sa obstaralo a mesto oznámilo, že takéto auto sa zakúpilo a chodilo po uliciach, tak ako na tých sociálnych sieťach sa spustil strašlivý hejt a pritom ako však to auto robí výkon kontroly preto, aby tomu rezidentovi v tej jeho ulici neparkoval niekto, kto tam parkovať nemá. Áno. Však ako tá kontrola, veď aj keď robí mesto... Ty si bol ten, čo spisoval petíciu, aby teda hoďme auto do váhu, lebo teda zle, alebo si bol ten, ktorý vysvetľoval, že nebláznite pre Boha, však to je pre vás ľudia. Snažil som sa to vysvetľovať, ale niečo sa aj stretlo s pochopením, niečo nestretlo, však ako ten priestor našich sociálnych sietí v našich končinách je nejaký, mám pocit, že... Nekonečný a mám pocit, že to normálne a prirodzené sa tam postupne vyprázdňuje a je to naozaj iba ako priestor, kde bičovať vášne voči čomukoľvek, hodí sa tam akákoľvek rozbuška a už si to potom žije vlastným životom, ale to isté nielen ako to auto bolo dehonestované, sú aj dehonestovaní parkovací kontrolóri. Samozrejme, že v uliciach už majú sem tam aj nejakú verbálnu konfrontáciu, to asi zažil každý jeden z nich. Ale aj keď mesto robilo v podstate ich nábor a oznámilo, že hľada takýchto ľudí, tak opäť na sociálnych sieťach udávači a neviem čo, ale naozaj akože toto môže vadiť iba človeku, ktorý chce obchádzať pravidlá parkovania, lebo každý, kto ich rešpektuje a každý, kto je naozaj príčetný, tak vníma, že veď ako výkon kontroly sa robí práve preto, aby som mal lepšiu dostupnosť parkovacieho miesta. A to je cieľ regulácie parkovania. Lepšia dostupnosť parkovacích miest pre rezidentov. Áno. A teraz, že strašne veľa vecí si mi pootváral zase v hlave, hej, že tým, že strašne veľa, vrátim sa k tej Petržalke. Ja nerozumiem, prečo na Slovensku vlastne nevieme ako kopírovať tie riešenia, že o mnoho efektívnejšie, rýchlejšie. Bo v tej Bratislave to auto mali už dávno, ja už pred tými 4 rokmi mi vysvetľovali, hej, že akým spôsobom vlastne tie incidenty dávajú, však to nie je tá samospráva nie je schopná ani tie policajti skontrolovať všetky tie priestupky, respektíve ísť a nazvem to papučovať všetkých a pokutovať a tak ďalej, alebo objektívnu zodpovednosť, to je úplne jedno. Tak mi aj vysvetľovali, ako to zoraďujú, hej, že keď je tá incidencia vysoká, takže vlastne išli postupne od tých, ktorí teda robili často tie priestupky a tak ďalej. A že pekne sa to vyčistilo, že vlastne už také nič potom neexistovalo. A fakt sú to len tí ľudia, hej, že ktorí majú potrebu ten systém zneužívať, ale zase, vrátim sa, tie výhody toho zavedenia. V tom meste máte tí rezidenti, ktorí sú v tom centre mesta, tí obyvatelia mesta Martin, ktorí tu majú trvalý pobyt. Veľmi máličko, ja si ani v poslednej dobe nepamätám, že by niekto vlastne protestoval. Všetci sú vlastne spokojní s tým, že to bolo zavedené, lebo vlastne majú kde parkovať. A to je cieľ. To je cieľ parkovacej politiky. A teraz sa skúsme ja som teda nejaké zachytil, hej, že tie veci, že vy ste sa teda posunuli aj teda na tie sídliska, tak ako si to tu spomínal. Tak skúsme ten Hájik. Ja Hájik relatívne dobre poznám, lebo teda mal som tam kolegu ešte, keď som v priemysle robil konzultanta a tam som viackrát za ním chodil, tak že ten Hájik je taký akože aj komplikované sídlisko, lebo to je na tom kopci, kadejaké tie
Ako keby odtrhnuté také od mesta zvláštne, no. Vizuálne. A počtom obyvateľov napríklad to je ako Záturčie u nás, kde máme teda najväčší problém s parkovaním. Potom ešte Košuty sú také, že veľmi exponované, ale principiálne ten problém bobtná všade. Tak skús povedať ten hike, hej, že daj ten príklad. A ešte jedna vec ma napadla, ešte odskočím naspäť, čo sme hovorili o tom hejte, hej, alebo teda, čo si spomínal, hej, že si to našlo. Ja keď som bol v Chente, tiež, keď som si pripravoval vlastne ako keby to argumentárium na tú parkovaciu politiku, tam som sa stretol s pánom, ktorý to vlastne zavádzal. Tiež v centre mesta. A to bol, že miliónový človek, hej, a teraz oni zaviedli tú parkovaciu politiku, oni to mali trošku ako, že oni išli ešte ďalej, hej, že predsa len ako tam už v nejakej fáze boli, tak išli ešte ďalej, že úplne vytláčali tie autá z centra mesta, toho historického, oni tam mali ten ring systém, hej, že vedel si sa dostať, hej, ty nevieš prejsť akože krížom cez mesto, musíš ísť dookola. Potom obchádzať, čo napríklad Martin je ináč na to ako stvorený, lebo my už to máme postavené. A on vraví, že keď sme to zavádzali, tak ja som sa ráno zobudil a teraz som si myslel, že tu budú protesty a neviem čo, a že proste tu ľudia výjdu do ulic. A ja som sa zobudil a nič. Čiže aj tá verejnosť, akože áno, boli tie hejty, aj on to vnímal. A potom vravel, že s odstupom času, vlastne keď sa toto zaviedlo, tak zrazu sa začal vracať život do centra mesta v tom zmysle, že sa začali otvárať tie pekárničky, začali sa otvárať vlastne tie gastroprevádzky. Peší človek nakupuje. Áno, že tam ľudia začali tráviť viac času. Že normálne, že vlastne, čo on ani pri tom zavádzaní vlastne vôbec o tom nesníval, ale že teraz akože ale vôbec o tom nevedel, že taký efekt to bude mať, ale že normálne on bol z toho nadšený a vlastne aj tí ľudia boli že extrémne spokojní v tom centre mesta, že aj bezpečnosť a tak ďalej. A veľmi podobné to bolo aj v Levene, hej, že keď tam, čo som zase po tomto mestečku chodil. Takže áno, ten hejt je tu, ten Facebook je nekonečný v tomto, ten populizmus vládne svetu a toto je tiež jeden z dôvodov, že prečo sme sa my dva rozhodli takéto niečo robiť, hej, že skúsiť nájsť tých ľudí, ktorí ešte majú ochotu niečo si vypočuť, a tu tie konkrétne veci si nechať vysvetliť do nejakej miery. Lebo proste hej, teraz, že to chytíme, to bude. Alebo aspoň chcieť počuť, že prečo ste takto rozhodli. Áno. Predtým, ako si urobím názor a pôjdem sa kde si vyventilovať, tak ako chcem vedieť nejaké argumentárium, že prečo práve takto. No super, vy aspoň diskutujete u vás, hej, že my to máme tak, hej, že u nás diskutuje 12 poslancov a zvyšní sú ticho, hej, a potom sú hrdinové na Facebooku, hej, že to je taký iný svet. A nechcem moc rozoberať akože tieto lokálpolitické nejaké také veci. Dobre, a teda posuňme sa, taká malá odbočka, vráťme sa teda na ten hike a skús povedať ten hike, že ako bol. Ten hike bol taký ako zvláštny, lebo takto, procesne, kým sa zavedie niekde regulácia, tak u nás to vyzeralo tak, že v 2019 sme Žilinskej univerzite zadali vypracovať analýzu obsadenosť parkovacích miest v rámci celého mesta. S tým, že ale aj vyhodnocovali, že konkrétne auto je napísané na fyzickú osobu, je to žilinské auto, je to mimomestské auto, je to auto patriace právnickej spoločnosti, čiže oni spracovali takéto dáta, veľmi dlho trvalo, kým mesto dostalo ten výstup. A na konci dňa, ale v roku 2021, zastupiteľstvo na túto predkladanú správu reagovalo harmonogramom zavedenia parkovacej politiky. Čiže tam, kde bola situácia najvypuklejšia, to bolo aj to sídlisko Hájik, aj zvyšok Hlín a Bôrik. Tak ste išli postaviť parkovací dom. Nie, aj k tomu sa vrátime. Tak sme, to bolo ešte v predchádzajúcom volebnom období, ja som poslanec ešte nebol, tak sa schválil nejaký harmonogram, akým bude postupne od centra mesta rozširovať parkovacia politika. No a preto sa pristúpilo aj k tomu hajku a aby sme aj ľuďom vysvetlili, že čo to procesne znamená, že zaviesť niekde parkovaciu politiku, že to nie je o tom, že schválime všeobecne záväzné nariadenie v zastupiteľstve a už deje sa búle boží, ale opäť, keďže sme teda si schválili nejaký harmonogram, tak sme zadali, opäť to bola, myslím, Žilinská univerzita, spracovať analýzu lepšieho využitia sídliska
s optimalizáciou dopravy plus s návrhom doplnenia parkovacích miest aj s projektovou dokumentáciou. Všade, kde ich išlo doplniť, kde ešte to nebol výrazný zasah do zelenia alebo do verejného priestoru, alebo tie parkovacie miesta neboli na nejakej inžinierských sieťach alebo na nejakej takejto infraštruktúre. Po tejto analýze nasleduje vypracovanie projektovej dokumentácie k dopravnému značeniu. Všetko samozrejme potom ešte schvaľuje dopravný inšpektorát, čiže sa urobí projekt dopravného značenia. Medzi tým sa schváli všeobecne záväzné nariadenie v zastupiteľstve. Po schválení všeobecne záväzného nariadenia sa v podstate pripravia systémy všetky na evidenciu parkovania a paralelne sa už dobudovávali parkovacie miesta, plus robilo sa zvislé a vodorovné dopravné značenie a prebehla nejaká registrácia a na konci dňa teda bola zavedená parkovacia politika. Ale medzi tým, kým bola spustená parkovacia politika, naozaj prešli asi, 2 roky, alebo ešte viac ako 2 roky. Čiže naozaj to nie je proces, ktorý dneska sa rozhodnem a zajtra je. Ty si to dal z toho legislatívneho časového hľadiska, akože ja tu budem riešiť jednu vec ešte takúže podstatnú v tomto a takúže jednoduchú a zrozumiteľnú. Ale skús teraz rýchlo teda len dokončiť pri tom hajku, že aký bol výstup z toho? Hajk z tej analýzy Žilinskej univerzity, ako bol obsadený pred reguláciou, tak vyšlo, že je tam zhruba čosi viac ako 2000 parkovacích miest oficiálnych a parkovalo tam v noci od 2450 do 2550 vozidiel. Okay. Čiže takéto nejaké číslo. Koľko bolo žilinských, koľko bolo rezidentov a nerezidentov? To môžeme dať potom do nejakej grafiky, ale z hlavy ti to nepoviem, okay, ale bol tam nejaký... Dobre, grafiku doplníme. Dobre, grafiku doplníme. A po zavedení regulácie sa potom, myslím, po 2 mesiacoch alebo po 3 urobilo prepočítanie v noci počas pracovných dní, keď je teda akože predpoklad veľkej obsadenosti. Áno. A pohybovali sa tie čísla niekde okolo 2000 alebo niečo nad 2000. Čiže plus minus 20% vozidiel po zavedení regulácie zo sídliska odišlo. Super. Ešte by som k tomu povedal, že... Evidovali ste aj ten trvalý pobyt ešte len taký vstup? Áno, potom bol aj trvalý pobyt evidovaný tým, že... Ale či vieš, že koľko vám pribudlo akože? Bol tam 1 mesiac pred zavedením, takto pred rokom bol nárast o 37. Ale z dlhodobého hľadiska nie sú tam nejaké čísla, že kde by sa dalo pripisovať, že naozaj túto parkovacia politika urobila benefit v tom, že nám... Ale evidentne tam bolo niečo do plusu. Áno, ale skôr takého jednorázového charakteru, dlhodobého určite nie. Ale ešte pri tej parkovacej politike treba povedať jednu zásadnú vec, že každý to vníma to zlepšenie alebo zhoršenie alebo nejakú nezmenu cez tú svoju ulicu. A plošne akože tie čísla sú výrazne lepšie, 20% vozidel mínus, ale ten hajk je rozdelený povedzme historicky na nový hajk a starý hajk. A na starom hajku tých parkovacích miest nie je toľko, takže tam tá situácia sa na niektorých uliciach zlepšila, na niektorých sa nezlepšila. Doplnilo sa tam jedno nové parkovisko, ale na novom hajku napríklad tá situácia ako naozaj pomohla. A čiže plošne je tam zlepšenie, aj ľudia vnímajú, že zlepšenie, ale naozaj sú ulice, kde, to bude v každom meste, kde proste naozaj ako tých bytov je ďaleko viac ako parkovacích miest a tam tá situácia bude v niečom lepšia, v nejakých hodinách lepšia, ale môžu mať ľudia pocit, že no ale viete dneska, že kde je problém. Vy ste vlastne tým, že sa zaviedla, to je podľa mňa akože to strašne málo kedy zaznieva, vy ste našli problém. Teraz ja teda nepoznám, že nový hajk, starý hajk, vôbec netuším, ale principiálne viete, že problém je na starom hajku. Áno. Vyčistili ste autá z ulic, že tie, ktoré tam nemali byť. Hej, vlastne rezidentom ste urobili v rámci tých možností, ktoré boli, a boli také, že na dosah, hej, aj to nové parkovisko, tak ste to spravili. Ale teraz viete, že kde je problém. Áno. Toto je podľa mňa akože strašne kľúčové pri tej parkovacej politike. A teraz, dobre, 20% aut ubudlo a
Teraz sa ale chcem dostať ešte k takej veci, že aké tie reálne fyzické opatrenia fyzicky v uliciach ty vnímaš, že je potrebné spraviť pri tej parkovacej politike? Vnímam, že by sme možno mali byť taký akčnejší v doplnení parkovacích miest v takom možno väčšom predstihu. Nemyslím teraz, myslím pred zavedením. Na to presne reagujem, že myslím, že by bolo potrebné skôr, ako je zavedená regulácia, ešte o pár mesiacov skôr doplniť parkovacie miesta, lebo dneska regulácia nerobí nielen to, že poďme dať preč autá, ktoré na sídlisku nepatria, ale zároveň chceme ľudí naučiť, aby parkovali na vyhradených parkovacích miestach. Na parkovacích miestach. Ktoré sú vyznačené dopravným značením. Vyznačené dopravným značením, čiže nie pred kontajnermi, áno, na oficiálnych parkovacích miestach, čiže nie pred kontajnermi, nie na ceste, nie na tráve, nie v križovatkách. Čiže toto je ruka v ruke, že naozaj autá, ktoré na sídlisko patria, tam ostávajú, ale zároveň učme ich a vtesnajme ich do oficiálnych parkovacích miest. Super. K tomuto smerujem. Ako to spraviť? Tá analýza Žilinskej univerzity o optimalizácii využitia sídliska priniesla aj nejaké návrhy doplnenia parkovacích miest. Nejaké parkovacie miesta sa doplnili. Vieme, že ešte na budúci rok na 3 problémových uliciach budú doplnené ďalšie parkovacie miesta. A plus ešte vnímam rezervu, že dneska máme celkom veľkoryso riešené kontajnerové stoiska, ktoré sú na parkovacích miestach. Čiže nemáte polopodzemné, ale klasické? Nie, máme klasické, čiže ešte vidím priestor aj tu. Plus je potom ešte možnosť doplniť aj ďalšie parkovacie miesta na sídlisku, ale už to bude finančne náročnejšie. Ale aj cez zásah do zelene. A ešte treba povedať, že nie o každej zelení rozhoduje mesto. Čiže musí mať nejaké schválenie na výrub drevín, ja neviem, od Krsného úradu. Čiže aj keď tí ľudia vidia, že avšak tuto by sa dalo urobiť parkovacie miesto, tak no nie, nedá, lebo normálne pustí, alebo je tam zeleň, alebo sú tam inžinierské siete, že ako pohľad z toho okna na to sídlisko vyzerá, tu však ešte aj tam by mohli, aj tam by mohli, ale norma. A to sa aj ľudia teraz aj na Solinkách obracajú na mesto, že však zregulovali ste počet parkovacích miest smerom dole, lebo doteraz sme tuto parkovali na tejto dvojpruhovej ceste, sme parkovali na jednom pruhu, teraz už sa tam parkovať nedá. Tu sme parkovali šikmo, vy ste tu urobili parkovanie pozdĺžne, lebo norma nepustí. No a k tomuto presne smerujem, že tak z tých výšin ťa dám trošku dole, hej, do Martina. No, prvý problém je, že nám tu parkujú na niektorých parkovacích miestach kontajnery. Hej, že to je prvá taká vec. Hovorím to 5 rokov. Nikto to nerieši. Hej, že proste, ako, už len to, hej, že, a to sú že desiatky miest. V rámci celého mesta sa bavím desiatky parkovacích miest. Druhá vec, samozrejme vraky, hej, že to už dneska samospráva vie riešiť, odtiahnuť vraky, priebežná kontrola a tak ďalej. Proces. Je to dlhodobý, ale už sa to dá proste relatívne jednoducho. Tu napríklad aj to auto môže hrať veľmi dobrú rolu, to skenovacie. Áno. Tretia vec, a to je napríklad, čo si teraz hovoril na tých Solinkách, to je zjednosmernenie ulic. Tak vznikajú parkovacie miesta, lebo ja viem, že aj v Záturči napríklad, hej, sme mali ulicu, ktorá je obojsmerná. Ona má nejakú tú šírku, že 6 metrov alebo niečo podobné, no ale ľudia sa tam naučili, že teda 2 auta tam prejdú a ešte jedni parkujú vlastne popri ceste. A to sú tie neoficiálne parkovacie miesta. No a teraz vlastne v rámci tej prípravy, čo napríklad kvitujem, hej, že od začiatku sme tlačili proste, že niektoré ulice treba zjednosmerniť, aby sme to parkovanie vlastne zlegalizovali, čo sa udialo a dneska vlastne tí ľudia si to chvália. Lebo teda je to vyhradené, je to v jednom smere a tak ďalej. Dokonca sme tam aj zvýšili bezpečnosť významne v niektorých tých uliciach. Takže zjednosmernenie ulic, to je proste, že na týchto tých klasických socialistických sídliskách veľkolepo postavených, preurbanizovaných, kde teda fakt, že toho miesta nie je veľa. Čiže zjednosmernenie ulic.
Ďalšia vec, mi vypadla teraz, jasné, dodávky, to sme sa ešte vlastne nebavili, hej, že s týmto či ste nejakým spôsobom riešili dodávky ako také. A to sú všetko vlastne, že nízkonákladové opatrenia, na ktoré nepotrebuješ ako ani jadrovú fyziku, ani 1 000 000 eur. Hej, že fakt, že dá sa to spraviť relatívne jednoducho a toto treba pri tej parkovacej politike na začiatku absolvovať. Hej. Aj to vyznačenie tých parkovacích miest. Proste toho, že strašne veľa predtým, než vôbec fyzicky to zavedieš. Potom ty si povedal teda ten celý proces toho zavádzania až po ten nejaký kick-off, že proste už to funguje. Takže to som chcel povedať, že pri tej parkovacej politike toto je ako keby dôležité, tie jednoduché opatrenia. Fakt, že blbúzdorné. Potom ešte sú aj tie to, čo ty si naznačil, že ešte máte ten priestor, a to sú tie kontajnerové stoiská, kde veľa toho sa dá robiť a hlavne teda tými polopodzemnými kontajnermi. Tam sa dá strašne veľa, hej, že práve v týchto sídliskových plochách robiť, hej, že dobre pribudnú, že možno 2, 3, 4 parkovacie miesta, ale stále to je že strašný posun. No ale teraz ti poviem, a skús mi na to zareagovať takú storku od nás, že ono to zavádzanie toho parkovania má nejaký rámec, hej, že od A po Z, že čo používaš. Hej, čiže to, že vytlačíš kontajnery z parkovacích miest je jedna vec, hej, a to je niekde to, že ABC, hej, že niekde tam začínaš a potom máš tie opatrenia Z. A my sme začínali, že úplne, že od Z. Doteraz my sme za to zaplatili, že 100 000, úplne nezmysel. My sme dali naprojektovať 2 parkovacie domy. Bez toho, aby sme vedeli, aký je problém. Hej, že vlastne vy už to máte upratané na tom hájiku, proste robíte ešte tie drobné opatrenia. Ale možno na tom starom hájiku, a to teraz akože si vymýšľam, ja nepoznám tú situáciu, ale možno niekde úplne na záver, proste nebude ani plocha, kde nebude nič, tak jednoducho budete musieť ísť do toho, že parkovací dom. Lebo je to strašne drahé, strašne nákladné a jednoducho nikdy sa to neoplatí. My sme to spravili presne naopak, my sme si tu dali naprojektovať 2 parkovacie domy. Za ťažké 100 000. Vlastne jeden z nich sa musel doprojektovať ako keby do konca. Samozrejme nestojí, ani nikdy stať nebude. Ešte dokonca, a to je mimo parkovacej politiky, my sme mali uznesenie zastupiteľstva, kde bolo priamo povedané, že od ktorej firmy to bude postavené. Čo teda som sa čudoval, že také niečo vôbec... Priamym zadaním. Normálne, že v uznesení zastupiteľstva bol názov firmy. To nevymyslíš. Čiže toto je napríklad taký hoax, ktorý tu dlhodobo behá, hej, a čo niektorí ľudia ešte vlastne s tým argumentujú, že kedy bude parkovací dom, že my vlastne nevieme, že aký máme problém. Fakt, že nevieme aj na tých sídliskách. Samozrejme, tých aut je tam strašne veľa. Ale keď spravíme to, čo vy, hej, na tom sídlisku, že 20% aut ubudne, alebo dokonca máme tu nejakých poslancov ešte, ktorí chceli, lebo stále tu fungujú vyhradené parkovacie miesta, čo teda nie je, že zlý systém, keď máš dostatok kapacity. Ale ako náhle, keď máš veľa kapacity, už je to problém. Teraz, pár mesiacov dozadu sme tu mali ľudí, ktorí chceli vlastne, že 70% parkovacích miest na sídlisku, kde je málo parkovacích miest, vyhradiť. Čo teda, normálne, že tu by vojna vznikla podľa mňa medzi ľuďmi, hej, lebo OK, tak pribudne, lebo teraz to máme tak, že maximálne 50% môžeš mať vyhradené. Už to je podľa mňa, že strašne veľa. V Trenčíne nemajú že žiadne vyhradené parkovacie miesto. Vy máte nejaké vyhradené ešte? Iba pre TZP. TZP? Ani nemáte možnosť, že za 1 000 000 môžeš mať? Mali sme pred rokmi za možnosť za 600 eur ročne si prenajať svoje miesto na mestskom parkovisku, ale to bolo pred 2 alebo 3 rokmi zrušené. Čiže dneska sa neprenajmajú žiadne... Ja si pamätám, že Trenčín to má tú možnosť, ale jedno stojí tuším 1800 eur ročne. Takže je to úplne nereálne. A toto je napríklad vec, ktorú sa strašne ťažko vysvetľuje, keď sú ľudia na to zvyknutí. A všetci s tým argumentujú, lenže vlastne ono to vychádza z tej podstaty tej veci, že vlastne nemám kde parkovať a mám túto miesto a vy mi ho chcete zobrať. No lenže ako ten cieľ tej parkovacej politiky je, že nemusíš platiť tých 239 eur, ako to je teraz v Martine. Akože zaplatíš nejakú registráciu euro 9 za to prvé auto alebo niečo podobné a budeš mať kde parkovať. Dobre, nebude to, že úplne pred vchodom, možno. Záleží, že kedy, hej, že tam prídeš, no o 12. na obed to si rovno pred vchodom. O 9. večer, no dobre, prejdeš 50 metrov. Akože, ale takto, tam by to malo smerovať. Strašne ťažko sa to vysvetľuje, ale však v konečnom dôsledku šetríme ľuďom financie. Že nemusíme akože toto celé ako keby absolvovať.
pre tých ľudí. Takže prešli sme to centrálne parkovanie, prešli sme to rezidentské parkovanie v týchto zónach, nejaké benefity, ktoré si povedal. Ja som ti teraz povedal, že čo si o tom myslíš, hej, že o tomto postupe, že teda my sme tu začínali s tým, že parkovací dom na začiatku. S týmto istom sa stretávame aj teraz, keď teda oznámime alebo schválime VZN, čiže ľudia vedia, že o pár mesiacov bude na ich sídlisku zavedená regulácia, tak je ako také prirodzené, že sa aj pýtajú, no a kedy teda postavíte záchytné parkoviská a kedy postavíte parkovacie domy. A to je presne o tom, že ja sa v tých diskusiách aj pýtam, že komu a koľko stoviek eur budete ochotní parkovať v parkovacom dome. Lebo dneska na sídliskách máme parkovaciu kartu za 20 eur a snad nikto neočakáva, že za 20 eur ročne bude môcť parkovať v parkovacom dome. No. Ešte v krytom a na nejakom svojom mieste. A preto im hovoríme, že naozaj ako najskôr zaveďme pravidlá, o pár mesiacov situáciu vyhodnotíme a tá nám ukáže, až keď to sídlisko naozaj bude očistené od aut, ktoré tam parkovať nemajú a naozaj tam budú iba tie, ktoré zodpovedajú tej reálnej potrebe na sídlisku, tak až potom sa naozaj pozrieme na to, hľadajme nejaké riešenia, ktoré už budú ale naozaj veľmi nákladné a my sme tak naučení, že nehovoríme ľuďom pravdu. Ako môžeme si to postaviť aj parkovací dom, ad jedna bude to extra drahé. V parkovacom dome parkovacie miesto, keď je poschodový, jednoduchý, stavebne stojí okolo 15 000 eur, keď je do zemie, bavíme sa nad 20 000 eur za parkovacie miesto. Môžeme postaviť parkovací dom, ale si potom poctivo v tej diskusii povedzme, že na úkor ktorej rozpočtovej kapitoly mesta to urobíme. Lebo buď tie peniaze zobereme z iného programu v rozpočte, alebo si odčerpáme úverovú kapacitu. Jasné. S tým, že tie peniaze tam máme na veky umorené, lebo sa nám proste nikdy nevrátia a ešte budú občania aj veľmi nespokojní s tým, že počkať, ale to tu mám platiť nie, že 20 eur ročne, ale treba 50 eur mesačne, alebo 500, koľko. 600 ročne. No. Hej, že koľko. Čiže ako naozaj ako asi treba svojím spôsobom ustať ten proces, zavedie sa regulácia a po pár mesiacoch sa vyhodnotí, aká je naozaj skutočná reálna potreba a aký veľký je ten problém. Áno, aký veľký je ten problém a kde konkrétne je ten problém, lebo to sídlisko je veľké a kde konkrétne je ten problém. A možno áno, aj teraz na tých solinkách, ktoré sú od 1. novembra zavedené, čas ukáže, že ešte budeme musieť si doplniť nejaké záchytné parkovisko, ale opäť predstava verejnosti je, že záchytné parkovisko je, kde auto odložím a neplatia tam žiadne pravidlá. Ale aj záchytné parkovisko bude podliehať regulácii parkovania, ak teda nechceme, aby sa stalo odkladiskom aut. A opäť pridáme nejakú cenovku. Na Hajku sme stávali parkovisko na Zelenej luke v tomto roku a v podstate je to akože naozaj moderné parkovisko, kde sú vsakovacia dlažba, zeleň, inteligentné osvetlenie, kamerový systém, vysadené nejaké stromy, predpríprava na nabíjačky, myslím na 4 alebo 5 stoiskách. Takže akože naozaj moderné parkovisko, ale na Zelenej lúke s tým, že pozemok bol mestský, tak to plus minus vychádza 6 000 eur na parkovacie miesto. Tak si zase povedzme, že ak ideme urobiť záchytné parkovisko pre 200 aut, tak to je 1 000 000 eur, či sa nám to páči alebo nie. A máme ich zobrať na úkor čoho? No. A akože takto, že záchytné parkoviská sú akože viaceré možnosti sú, hej, že kedy sa o tom hovorí, hej, jedna vec je povedzme tej prestupné, hej, že kde vieš prestúpiť na MHD a tak ďalej. Áno. Takže to je tiež taká, že samostatná diskusia úplne, že záchytné parkoviská a tiež, že vrajím ako, prečo nerobiť tie základné veci, proste fakt zistiť, kde nás teda tlačí topánka a potom teda rozmýšľame a ináč to bolo aj v tom Chente, ja si pamätám, to je ešte vlastne druhá vec, že tam tiež som riešil s ním parkovacie domy, s tým pánom. A vlastne v tom centre, tiež akože, že teda oni vedia, že do toho centra akože nejaké autá tam musia ísť, no tak tam postavili parkovací dom, ale teda bol adekvátne drahý zase.
čo sám priznal, že aj teda na to Belgicko to bolo adekvátne drahé. A jednoducho nejaké teda využitie to malo. Ale aj cena bola nastavená tak, aby odradila... Aj odradila, ale proste sú ľudia, ktorí sú ochotní, ako sú ľudia, ktorí sú ochotní zaplatiť aj 600 € za parkovacie miesto. Sú takí, ale akože aký je počet tých ľudí a tak ďalej. A že či sú to tie konkrétne auta, ktoré teda by nám ubudli z tej ulice, to už nie je úplne také. Ako tam je zase tých možností strašne veľa. Ty napríklad môžeš riešiť polopodzemné parkoviska, kde teda ešte aj revitalizuješ ten verejný priestor. Hej, že tam sa dajú nájsť také akože dobré riešenia, ale proste pokiaľ nespravíš tú poctivú, základnú rezidenčnú parkovaciu politiku, ty fakt nevieš, kde a aký problém máš. A potom vieš ísť z toho D, E, E, F až Z. No, dobre, takže prešli sme si parkovaciu politiku, skúsme to nejak akože vo finále tak ako keby zhrnúť, alebo ak máš ešte niečo že k tomu, že čo by bolo potrebné dodať. A skúsme dať taký akože, že taký brief, hej, že proste ako fakt, že v skratke skús za seba, hej, že ten brief tej parkovacej politike, že čo to teda vlastne všetko znamená a akým spôsobom to realizovať a kam sa dostať a i prečo sa to robí. Čo tak vnímam z tých skúseností za ostatné mesiace, kľúčová je komunikácia zo strany mesta, ktorá ako opakovane v našom meste je slabá. To nevieš, čo je slabá komunikácia, podľa mňa. Dobre. Chcel som ísť na nejaký štandard. A dve, čo ma veľmi mrzí, tak... A tým, že tá komunikácia nie je uchopená zo strany mesta, tak potom sa necháva priestor na tú tému, ktorá je voľne hodená na ulici, aby ju zdvihol ktokoľvek, kto už si ju potom ohne a použije akokoľvek len chce a generuje sa z toho akurát emócia a blbá nálada. Ad dve, trošku ma mrzí, že aj napriek tomu, že máme naozaj v zastupiteľstve úzus a aj solinky, ktoré sme schváľovali, myslím, v apríli v rámci zastupiteľstva pri doplnení do VZN, tak z 26 prítomných mám pocit, že hlasovalo 26 za, čiže naozaj zase akože jednota, ale ani len poslanci za obvod nekomunikujú túto tému medzi ľuďmi a nechávajú sa tie emócie, ktoré sú prirodzené, tak nechávajú sa naozaj asi zbytočne vybuchovať. A že chýba naozaj tá komunikácia, lebo aj v tej komunikácii by sa dalo aj vysvetľovať presne to, že naozaj prosím vás, majte aj trpezlivosť, či je potreba doplnenia nejakých parkovacích miest, ukáže naozaj až situácia potom, ako budú zavedené pravidlá a to sídlisko bude naozaj vyčistené od aut, ktoré nie je potrebné, aby tam stáli. A čo malinko opäť komunikujeme je to, že keď sme preberali parkovaciu politiku v meste pod 100% správu mesta, tak je príjem z parkovania 100% príjmom mesta, plus rozdiel medzi tým, čo sa v danom roku vyberie a na čo sa prostriedky použijú, tak ten rozdiel sa zapája do fondu mobility. Áno. A fond mobility má presne podľa uznesenia určené použitie opäť zase iba statická doprava, dynamická doprava a ďalšie takéto dopravné projekty. Jasné. A my malinko komunikujeme to, že naozaj tieto peniaze, že ľudia toto zaplatené parkovné neskončí rozpustené, a neskončí rozpustené v nejakých nesúvisiacich činnostiach, ale ide naozaj naspäť do infraštruktúry, do dopravných riešení a do vecí, ktoré priamo súvisia s mobilitou. A toto nám tak chýba a potom aj ľudia teraz veľa píšu, akože vy ste vlastne iba zaviedli novú daň, lebo potrebujete sanovať mestský rozpočet a to nie je pravda. Zároveň si myslím, že ak na parkovanie súkromného vozidla využívam verejné priestranstvo, tak ako mne príde prirodzené, že nejakým spôsobom sa podielam na tej službe, ktorú dostávam, hoci len symbolickým, ale nejaká takáto väzba by tam mala byť, že naozaj ako tie najdrahšie sú veci, ktoré sú bezplatné a zadarmo. A učme sa aj v tomto takej nejakej zodpovednosti, že na konci dňa to so sebou prináša nejaké náklady a ak nechceme, aby sme ich sanovali z mestského rozpočtu na úkor iných dôležitejších kapitol, tak ako...
No áno, teraz akože skúsim za mňa len dve veci k tomuto, čo hovoríš. Jedna vec je, že veľakrát tí ľudia, ktorí nebývajú v panelákoch, alebo teda v tej hromadnej bytovej výstavbe, ale teda v domoch, no oni si musia prosto vybudovať parkovacie miesto sami, za vlastné peniaze. Tam to není verejný priestor. A jednoducho to súkromné auto neparkuje na ceste, ale proste za to mal by ho parkovať, za tou bráničkou vnútri. To je ešte ďalšia vec, hej, že proste, aby sme naučili ľudí otvárať bráničky. A to znamená, parkuje doma a to je rozdiel medzi akože tou HBVčkou, IBVčkou, že a tento rozdiel, ako ťažko sa to komunikuje, samozrejme chápem, toto parkovacie miesto tam je, hej, a je to ťažké na komunikáciu, ale áno, to je verejný priestor, o ktorý sa musí mesto starať a je to nad rámec proste daní, základných daní. Hej, to sú tie cesty, to sú tie verejné priestranstvá, námestia, tam, kde sa pohybujeme, alebo teda verejná doprava, to je jedno. No proste, ako, ak je dneska postavený nový dom obytný, ktorý si vybuduje podzemnú garáž, parkovisko, je to zahrnuté v tej cene toho bytu, je to majetok toho vlastníka. A áno, tam neplatí, ale proste toto sú verejné priestranstva a nejak sa s tým musíme popasovať a hovoriť aj tie nepríjemné veci, ale v konečnom dôsledku tí ľudia majú benefit. Takže pre mňa to číslo 20% na hajku, keď hovoríš, a to je napríklad tá poctivá analytika na začiatku, tých 20% parkovacích miest ušetrený, alebo teda aut, ktoré ubudli, je že strašidelne dobrý argument, hej, pokiaľ máš tie dáta. No čiže vo finále akože môžeme povedať, že vlastne tá parkovacia politika, akože mestá ju zavádzajú z jedného a jediného titulu, alebo teda z dvoch. Ten primárny je upratať auta na ulici, pomôcť tým ľuďom, doslova, že pomôcť tým ľuďom, že aby mali kde parkovať a nemuseli za to platiť ťažké peniaze. To sme ešte nehovorili napríklad o garážach. Hej. Hej, že ako sa zapratali zrazu garáže, ktoré sú prázdne. Hej, lebo tých 400 aut zrazu nezmyslo zo sveta, niekde sú. No, čiže primárny cieľ je umožniť ľuďom parkovanie pri ich domoch. Sekundárny efekt toho je rast počtu obyvateľov. Tie opatrenia sú tie jednoduché, nízkonákladové, proste nakresliť čiary, vytiesniť teda autá, ktoré nemajú STKčku, emisnú, proste tie vraky, vytiesniť kontajnery z parkovacích miest, zjednosmerniť ulice. To sú tie jednoduché opatrenia. No a potom ide to, čo sme sa bavili, že jednoducho zavedie sa parkovacia politika v rámci VZDNK, spraví sa označenie, spraví sa vlastne všetky potrebné dokumenty, k nejakému momentu sa to spustí a ľudia budú mať nejaký benefit, mesto bude vidieť, kde je problém a môže postupovať v riešení problému ďalej. Takto by som to nejak ako keby uzavrel tú parkovaciu politiku. Skúsime doplniť aj zo pár nejakých akože buď fun facts, alebo proste takých, že tvrdých dát, to, čo sme sa tu bavili, že teda možno počas teda toho podcastu tu pribudnú. A takýmto spôsobom bude vlastne tento podcast fungovať. Ja ti, Karol, ďakujem za teda prvý diel tohto. Asi to v našom prípade nebude, že úplne pravidelné, skúsime, ale teda my dvaja sa stretnúť, to tiež nie je úplne že jednoduché, sme zistili. Dáme si záväzok do nového roka. Áno, áno. Áno, tie záväzky... záväzkov. No. Skúsime, že v nejakom pravidelnom intervale rozoberať tie politiky. Bol by som rád, keby ste nám komentáre pod toto dávali, keby ste teda lajkovali ten kanál. Budeme sa snažiť ho šíriť, po samosprávach je 2900, v mnohých z nich tie jednotlivé politiky riešia. Budeme radi za spätnú väzbu, že na čo sme zabudli, alebo proste, že čo je úplne nezmysel, ak teda budete mať také niečo, neviem, Karol, ty, čo by si očakával od ľudí, ktorí to budú vidieť? Dajme do priestoru takú filozofickú otázku, že lebo v rámci mesta aj vy, aj my máme skupinu ľudí, už si to spomínal. Niekto auto nemá, čiže nevyužíva verejné priestranstvo na parkovanie. Niekto auto má a parkuje ho či už vo svojej garáži alebo na svojom pozemku a za túto garáž alebo za tento pozemok ešte platí mestu daň z nehnuteľnosti, čiže sa postaral o parkovanie svojho auta a ešte za to mestu platí. A potom tu máme tretiu skupinu ľudí, ktorá využíva na parkovanie verejné priestranstvo, čiže
Nech sa ľudia tak vyjadria, že ako, mne príde akože spravodlivé, ak využívam verejné priestranstvo na parkovanie svojho auta, nejakým spôsobom sa podieľať na nákladoch s tým spojeným a nejakým aspoň symbolickým poplatkom. Čiže ako zaujímala by ma táto filozofická rovina, že či naozaj sme tak nastavení, že očakávame, že samospráva mi má zabezpečiť parkovanie 4 aut na môj byt, alebo ako to ľudia vnímajú. Jo, super, dobre. Čiže konkrétne otázky, konkrétne veci, dávajte ich, prosím vás, do komentárov, kľudne na Facebooku, na YouTube, to už my nejakú pracujeme s Karolom. A budeme sa snažiť na budúce teda nejaký drobný feedback k tomu dať, ako to bude. A rovnako nám tam skúste dať aj teda, že tie politiky, ktoré vás zaujímajú. Či už to je teda to, čo sme spomínali na začiatku, školstvo, verejná doprava a tak ďalej. Budeme sa snažiť, možno do budúcnosti teda zavoláme si aj niekoho tretieho do partie, že proste, keď to bude nejaká zaujímavá téma. Takže uvidíme, ako to pôjde. Ja ďakujem veľmi pekne Karolovi Čepcovi z Žiliny a možnosť. A lúčime sa s vami, vidíme sa o 2 týždne, 2 mesiace, uvidíme.